Ja teda dám. Vážený ženích, vážená nevesta, vážení priatelia, milí hostia. Dovoľte, aby som vás tu dnes privítal, keď sme sa tu stretli v takejto veľmi výnimočnej chvíli pre tieto dve. Je mi potešením, že vás môžem oddávať, takže môžeme začať. Tu prítomná Katarína. Nebude. Bude, musí byť aj. Tak ideš, braku. Tak. Tak povieme si pár teplých slov. Čau. Žena a muž sú na to, aby boli spolu nešťastní, aj v láske, aj v problémoch, aj v chorobe, aj v zdraví. A preto aj v chudobe, aj v bohatstve. A preto by som chcel sa tu opýtať ťa, prítomný Dominik, berieš si tu prítomnú Katarínu Kráľovú za svoju právoplatnú manželku? Berem si ťa raz, práve tu a práve teraz. Budeš ju milovať v chorobe, aj v zdraví, v láske, aj v nešťastí, aj v šťastí, aj v bohatstve, aj v chudobe. Áno. Tu prítomná Katarína Kráľová, pýtam sa ťa, berieš si tu za právoplatného manžela tu prítomného Dominika? Budeš ho milovať. Budeš ho milovať v chudobe, aj v bohatstve, v láske, aj v neláske. Budeš ho milovať v láske, v neláske. Aj v nešťastí. Áno. Tak môžete si dať. Vymeniť Presne však to chcel Ja, povedať. áno. To chcel povedať. Prstenec? Áno. Ja som to chcel povedať. Katarína Kráľová, beriem si ťa za svoju ženu. Dominik Krista, beriem si ťa za svojho manžela. Môžete si dať svoj prvomanželský bosk. Domikovi sa na izbu. U koho môžem preštať? Môžem hodiť? Ešte má niekto námietku? Svadobná fotka nejaká. Svetkovia. Ale na chodbe, nie? Ale na chodbe, nedávaj aj celú svadobnú fotku, vieš. Počkaj. Ešte daj.
to.